Ahojte príšeri, vítam vás bez zuba príšera pri pokračovaní hry Mortuary Assistant. Čiže v poslednom dieli... Uj. Neklopal niekto? V poslednom dieli sme spravili jednu pičku. To znelo divne. Jednu mladú ženu sme posielali do neba. Pretože neviem čo, ale nemala žiadne one tiky v nohe alebo niečo podobné, že vlastne by bola démon, akorát iba raz ožila. Pohode. A teraz tu máme nejakého týpka, ktorý neviem absolútne, jak sa volá. Volá sa Shelby Hansen, má 36 rokov a vlastne teraz ho musíme skontrolovať ako predtým, hej. Čekneme jeho krásne oči a hlavu. Neviem, že keď niekto zomrie, tak mu rastú ešte vlasy, či? Neviem, ako to funguje. Musíme ho očekovať. Piče, prečo všetky postavy v tejto hre fit? Sú aj fitnessáci do piči. Á, tu má nejakú sračku. Počujem nejakú hudbu zase hrať do piči. Neznáš, keď začne hrať hudba. Dobre, hneď to máme marknuté. Ešte tuto pozrieme. Hneď tam niečo svieti na tej druhej strane, že som bol slepý. Hotovo. Hotovo, pane. Dáme si ťa do počítača. Shelby Hansen. Á, musíme dať ďalší entry, dobre. Right shoulder, neviem či je rush, nepoznám ti to oné. Medické veci a vonku je stále burka. Right leg, nejaký kontuzion, absolútne netuším čo to znamená. 3 z 3, tento nebol moc akože oné poznačený životom. Pravdu povediac. Si v pohode? Som rád, že si v pohode. Zoberieme si note. Piča tu už není, chvála Bohu, ale počul som nejaký hlas. Ticho! Je tam piča v zrkadle? Není. Som tam iba ja, lebo som sexy. Toto dáme sem. A môžeme ísť naspäť ku nášmu telu. Hello. Zavrieme dvere a máme ďalšie kroky, čiže... Koľko sa zasekol. Čiže ako predtým zoberieme si toto a zoberieme si toto. Ideme mu zašiť hlavu, teda hubu. Neboj sa. Nebude to boleť. Už. Jedine čo môže boleť sú moje nervy a moje srdce. Fuj, toto je nechutné, aha. Prečo proste nemôžeme dať ľudí tak ako sú proste, že chápeš, že zomrel si, tak proste si tak jak si a nemusím ťa upravovať. Ale aj keď zomrem, tak chcem, aby oné. Piče, prečo sa furt pozriem okolo seba? Ja keď zomrem, tak ma jebnite do Dunaja, hej? Prosím vás, aby so mnou nemusel nikto hýbať a nikto ma už nikdy nenašiel. Bude to asi jednoduchšie si myslím. Počkaj, dám ti tam ešte jedno do oka. Cvak, cvak, bum, bum. A si hotový. Skoro. Teraz ďalšia vec je mix embalming fluid, čiže zase tieto pičovinky musíme tam naplniť. Formaldehyd. A toto. Toto, vidíš, mám všetko otvorené, už viem presne, kde čo je, som konfidentná pič. Čo bolo za zvuk? Došiel mi e-mail? Nedošlo mi nič, ne? Čo bolo za zvuk? Hen na ňu! Hen, jak tam je poskladané, jak Lego! Hen!
Čo spravím, aby zmizla? Hen, jak tam je, jak čumí na mňa, jak sa pozerá. Prečo to nemôže byť nejaký iný demon? Ja nemám rád tieto piče z kruhu, proste neznášam ich, vieš, čo sú také one poskladané, tak tak chodia, vieš. Vráť sa do telky, ty piča. Jak mám niečo robiť? Potrebujem ten oný... Čo to je? Metanol? Chodem, fakt dostaj mi farby toto. Dobre, ideme zohrať ten metanol, tá piča určite skočí na nás, tak sa pripravte. Vieme si to skočiť na hlavu? Počkaj, keď budem takto otočený. To stále je. Jebiem tam metanol. A teraz tú demonickú vec. Akože nechceš ísť do piče už odtiaľ? Hen. Kurva, jedna špinavá. Nezasínaj tam svetlo. Ona zmizla. Uhehej. Počkaj, neznamená to, že len išla niekam inám? Dobre. Dobre, musím sa teraz ukludniť, hej. Čo potrebujeme? Skalpel. Potrebujem skalpel. Hej. Na krku. Prečo to nemôže byť nejaký proste kokos? Vajíca som si narazil. To čo bolo? To čo bolo? To bol nejaký on jak mimik. Vieš čo robia tie one, že zrkadlo majú pred sebou, či sklo, víš? O môj bože, toto ja nemôžem. Dobre, čiže pravdepodobne tie demonické sily sú horšie a horšie. Piča, vždycky natočím prvú časť úplne na piču a tretia je úplne že po piči, že furt nejaké jumpscary a niečo. Dobre. Ty už tam zostaň. Usme ten skalpel teda a teraz musíme... Koko, ja neviem čo vlastne chcem, toto chcem. Toto chcem a tubing. Máme tubing. Není tu nikto. Akože sorry, ale to bol nejaký démon proste. Celý v bielom a nejaká piča, čo z telky vyšla. Chápeš, že proste... Jak mám tu one bojovať s týmito silami? Jaké hello? Jaké hello? Nechcem ísť zlý, ale tu by sa mohlo zapnúť svetlo, ne? Ha! Zapnúť svetlo a zavrieť dvere. Presne tak. Dobre, zapneme mašinu. Počkaj, zoberieme kartu, môže tu bude niekde nejaký znak. Čo by robila zrkadla predsa, ne? Keď už tam asi nebude. Nakoľko bola do piči oné pod onou? O, ja viem ísť von. Dobre, nevidím to žiadny znak, že by tu bolo obe nič podobné. Ty už si hotový? Musíme pravidlo zatvárať dvere vždycky. Dobre. Teraz to musíme asi odstrániť pravdepodobne, ne? Zašijeme to naspäť.
Dobre, aký ďalší plán? Fill an empty reservoir bug with cavity fluid, teda pičovina, čo neznašam. Toto je cavity fluid, hej. Či to je reservoir? Oh môj bože, toto ja nemôžem hrať. Fúr počujem niečo, že by tu bolo za mnou. Zoberieme si triatlon, či trokár, ja si to furt mielim. A poďme ti to tam najepeme. Čo sa deje? Kde som? Tu si videl, tam niečo kvapkalo proste z hora, hen? Čo je Spider-Man do piči? Musím sa pripraviť na všetko. Kvapka krv z nej. What are you doing here? Oh, Milan. Čo sú za hlasy? Kurva, hello. Čo si Adele? Dobre, pokračujeme ďalej teda. Dúfam, že nebude kvapkať krv. Táto hra je fakt, že nechutná. Už len toto je nechutné. Hen tam niečo svieti na stole, niečo na červeno. There we go. Aký by sa nič nestalo, že? Máš to dobre zaplatené? Mix cleaners in the bathroom closet. Toto je tá nepríjemná vec, kde musíme prejsť cez túto chodbu. A musíme ísť okolo nášho zrkadla. No. Zatvorím dvere. Toto sme mali dať sem do tohoto, tuším. Ježiš, jak som sa zlakol toho tieňu. Toto vybavíme. A potom vlastne už len moisturizer, facial, face, no to. Ale nevidel som žiadne one znaky, že by to boli. Vieš čo myslím? Nejaké ide... Aaaa! Máme tu, vypadá to jak nejaké gečko, alebo ako oni, ten... Tic-tac. Pac-Man. Dobre, vypadá to ako Pac-Man. Máme tretí symbol, chyba nám ešte posledný. Si myslel, že som zabudol zavrieť dvere? Haha, to ma nepoznáš. Vypadá to ako Pac-Man, to je toto, ne? Dobre, či v tomto prípade už sme mali mať viac menej jasné? Mali sme viac menej jasné, že ktorý demon by to mohol byť. Čiže keď sa na to pozrieme... máme tam nepodarené M-ko, máme tam L-ko a máme tam Pac-Mana. Čiže... Počkaj, ideme od začiatku. Čiže máme tam M-ko, nájdeme M-ko najprv. M-ko. Dobre, tu iba jedno M-ko, ale to nevychádza nám, hej? Nevidím žiadne druhé M-ko, že by tu bolo. Ideme do druhého, či Invidios. Toto ne. Ne. Dobre, ani toto nevychádza, že by tu niečo bolo z toho. A potom tu máme Desolation. Kto tu není dopíč? Čiže... Toto by mohol byť. Mohol by to byť Permok. Vidíte, tu máme na spodu máme Pac-Mana. Čiže spodok je Pac-Man, naľavo je M-ko a hore je L-ko. A chýba nám ešte niečo ako obratené P. Čiže dole je Pac-Man, čiže L-ko, M-ko, Pac-Man.
Počkaj. Dobra. Či toto by nám teraz malo vychádzať, hej, ten Mark. Dobre, kde sme skončili? Chýba nám moisturized the facial. Niekto tu klopal, ale nám to nevadí, že? Sme úplne v pohode, pretože nič nám nehrozí. Tak ťa umijeme teda, dúfam, že neožiješ. Alright. A vrátime ťa naspäť. No pojeď, píčo. Môžeme ísť a hodiť naspäť. Nevšimol som si, že by tento mal tiež nejaké tiky alebo niečo podobné. Ale môže som len slepý. Vieš čo, myslím, že proste nebolo to nejak vidno, že by to bol nejaký démon. Nemal som vlastne sledovať popri tom, jak one z neho vysávam tú onú pičovinu. Ešte viac ťa musím tam zabrať. Dobre, takže asi to budeš ty, Ujo. Neviem, ako sa volá zatiaľ. Nemôžeme ho rovno zapáliť? Dobre, tento ani není moc fit teda. On sa usmieva, hen. Víš, ak sa usmieva, vypadá jak ten oný, ten brasy. Do piči. Jak sa volal ten z Prison Breaku? Tiež tak vypadalo, ten koko sa usmieva. Toto musí byť on. Hen. Chuj, toto je nechutné. Není to nechutné? Koko sa zlakol toho tieňu zase. Vieš čo, myslím, že ak sa usmievá, neviem čo všetko okolo toho. Dobre, čo ideme robiť teda? Musíme si ťa obzrieť najprv. Vypadá tu byť, že je všetko v pohode. Čekneme, čo tu máš. Má tu škrabance, toto je... Oni zmizli? Dobre, má tu škrabance, či toto je vlastne znak toho, že to je démon pravdepodobne. Má tu nejaký odznak, alebo znak teda. Dobre, vypadá, že sme našli nášho démona. Nemôžem ho proste dať do neho? Dámy a páni, toto by bolo všetko pre dnešnú časť. Vidíme sa pri ďalšej časti. Vidíme sa pri ďalšej časti, tak čaute.